Takže, čaute ľudia, ja som Verča, som na YouTube nová a dneska vám ukážem, čo som dostala na svoje 9. narodeniny. Tak poďme na to. Ja si vás oprem sem takto. Takže, dostala som LOL Caravan, ako môžete vidieť tu na. Tak, a tam bola táto pekná bábika, ktorá má takéto pekné topánočky. Čakajte, vyzlečiem ju. A vyzlujem hlavne. Takže, takéto má topánočky. Takúto má čelenku s mašľou. Takáto je mašľa. A takéto sú šaty, tu nejdem vyzdychať. Potom má takéto pekné vlasy, takéto. A tu nám má takú čiernu kečku, ktorá je veľmi krásna. Dobre. Takže potom tam bolo ešte veľa vecí, ale najviac mi na tom páči. Čakajte. Táto telka, ktorá je 3D. A potom táto šmíkačka, ktorá patrí tam k tomu karavanu. Takže, čo som dostala od kamarátky? Od kamarátky som dostala takúto LOL-ku. No to je zrejme chlapec. Prepáčte, trošku ešte dávam vodu. Čekajte. Takúto bábiku. Ach jej. No. Ja som krom, dávala som jej toto piť. Tak teraz vypúšťam vodu. Takéto. A potom som ešte dostala bombonieru Tofife. Hneď som tu. Takže, potom som dostala Tofife. A veľa cukríkov. Čekajte. Takéto. Mám tu cint. Mám tu citrón, pomaranč a jahodu. Potom tu mám takéto jogušik. A tu nám mám takto citrón a malinu. A potom tu mám takúto snehulky, cukrík. To by bolo od jednej kamarátky všetko. A potom ešte mafiny a tie sa už zjedli. Takže, od druhej kamarátky som dostala takéhoto pekného plyšáka. Už mám z tejto sady 4. Mám takú rúžovú mačičku, potom sivú mačku, hnedého psa a túto čivavu, alebo čo to je. Potom som od nej dostala takýto krásny rúbsak, ktorý je veľmi krásny s týmito farbami. A dole je taký pletený. A najlepšie na tom tovaku, že on má tu na teple. Potom mi ešte donesla takéto pralinky, panakota. To môže byť dobré. A čo ešte? A to je všetko.
Ja som tej druhej kamoške, čo mi kúpila ten vak. Ja zajtra idem ku nej. No, nejdem ku nej, ale voláme si. A potom ja som uplitala také dva náramky, ktoré sú veľmi krásne. Ukážem. Prepáčte. Takže takýto z vlny. Prepáčte, ale kamera nechce zaostrovať. Takéto. A potom takýto z gumičiek. To by bolo na dnes všetko. Určite zanechaj like, aj odber. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau!